Síce v základnej časti zaznamenali tretí najvyšší počet strieľnov úspešnosti, boli najhorší. Na víťazstvo nad Trenčínom im stačili dva presilovkové góly. My tých gólov veľa nestrieľame, ale tak verím, že keď budeme zodpovední v obrane, tak verím, že stále o jeden gól dáme. Keď nám dopraje aj šťastičko, musíme mu ísť naproti, tak verím, že vyhráme aj o viac gólov. Celú sezónu sme sa tak nejak trápili v presilovkách, tak verím, že sme našli nejaký ten správny spôsob, ako ich teraz budeme hrať. Michalovce boli strelecky aktívnejšie. Trenčín prestrieľali v pomere 30-27. Ja si myslím, že oni mieli trošku víc šancí tých golových, ale my sme to dneska proste hrali strašne porohák. No. Od nás to nebolo úplne playoffový zápas, bylo to takový trošku, nehralo sa vôbec moc ani tvrde nic, proste bylo to takový možná oťukávanie z začátku. Pre mňa to nebolo až také play-off nasadenie, jak som si predstavoval, že vybehneme. Bol to sice prvý zápas, ale chýbalo mi tam také väčšie nasadenie od nás. Michalovce nepúšťali nás tam moc pred tú bránu, ale vlastne od našich útočníkov tam viac očakávam ten fighting pred tou bránou a dostali sme dva góly v oslabení, 6 vylúčených, čo je dosť tiež vlastne zbytočné. Na úvod série majú výhodu domáceho prostredia Michalovce. Zo 72 bodov získali v základnej časti iba polovicu na domácom štadióne a na Zemplíne nastrieľali o 6 gólov menej. Pre nás možno to domáce prostredie nie je nejakou tou výhodou, ale verím, že tak ako sme zmenili tie presilové hry, tak aj to domáce prostredie bude pre nás nejakou výhodou. My to vnímame vždy pozitívne, že hráme doma v našom vlastnom prostredí, kde poznáme všetko, kde nám diváci fandia. My budeme radi za každú výhru a o to viacej za každú domácu výhru. Na konci už asi sme chtěli trošku dát odkaz na další zápas, ale tím, že to bylo 2-1, tak se nemohlo nic velkého pouštět, protože spor se mohli vyrovnat, ale už to trošku začíná. No. Rozhodně disciplína, srdiečko na ladě a kto urobí menej chyb, tak vyhra. Zatiaľ 4 góly padli v tejto sérii a všetky v presilových hrách. Tu sa pozeráme na štatistiky presilových hier dlhodobo za 51 odohratých zápasov vrátane toho včerajšieho duelu. Vidíme, že Michalovčania sú v presilových hrách najslabším tímom celej extraligy, len 12,5% pred dnešným zápasom. Trenčín takisto na tom nie je až tak oslnivo. 7. miesto vo využívaní presilových hier s vyše 16,5% úspešnosťou zásahov. Ondro Rusnák po mojej pravici. Ondro, práve presilové hry sú